Internet prichádza s novým kanálom a ty už určite umieraš túžbou vedieť, o čo pôjde. Tak sleduj toto video až do konca a určite sa to dozvieš. Vítajte v Kocke. Nie je to veľmi sexy, ale bohužiaľ, existujú parazity a potvorky, ktoré žijú na našom tele. Tak sa teraz poďme pozrieť na 6 fešákov, s ktorými zdieľaš svoje telo. Prvý z nich je klasický kliešť. Tohto hnusného drobca môžeš vychytať v lese aj na lúke, čo je horšie nielen v lete, ale aj počas teplých jesenných dní. Kliešte môžu prenášať boreliózu, ktorá môže spôsobiť značné zdravotné ťažkosti vám aj vašim miláčikom. Preto ak sa aj na vás tieto zvieratka nechytajú, poradte sa určite s veterinárom o efektívnej liečbe, ktorá zabráni tomu, aby váš pes vychytal kliešťa. Každý, kto chodil na základnú školu, teda úplne každý, vie, čo je to voš. Určite si aj ty spomínaš na tie trápne a hlúpe časy, keď učiteľka zalarmovala celú školu a v žiacky ti skončilo upozornenie o tom, že ti rodičia majú doma prezrieť hlavu. Aj napriek tomu, že sa tohto parazita dá zbaviť, väčšinou ide o náročný proces a ten často môže vyústiť aj v to, aby si človek musel ostrihať vlasy. Mimochodom, toto nebol ten prípad. Isto. O plošticiach počúvame najmä v amerických filmoch. Avšak, ploštice nie sú ničím nezvyčajným ani v tomto kúte sveta. Dodržiavať hygienické pravidlá má nespočetné množstvo benefitov a je to v podstate aj akási služba verejnosti. Ten hlavný v tomto prípade však je, že sa vyhnete plošticiam. Zbavuje sa ich naozaj ťažko a deratizácia môže trvať celé týždne. Za tento čas by ste nemohli ani obývať svoj domov a taktiež by ste sa museli zbaviť všetkého oblečenia a obliečok na... Kariny. Čo je trošku hrozivejšie je fakt, že vož má viacero druhov. Vož šatná je chrobáčik, ktorý sa sformoval zhruba pred 100 000 rokmi, teda v rovnakom čase, ako ľudia začali používať oblečenie. Ako ste sa už mohli dovtípiť, šíri sa prostredníctvom šatstva. Našťastie sa jej šírenie obmedzuje iba na ľudí, ktorí nemajú pravidelný prístup k práčke alebo k sprche. V každom prípade, než na seba navlečieš nové oblečenie, ktoré si práve kúpil, je vždy dobré ho oprať. Nielen preto, že nikdy nevieš, kto ho mal na sebe pred tebou, ale aj preto, že nové handry bývajú napustené chemikáliami. Počúva sa to ťažko, ale chrobáčiky sa týkajú aj sexu. Ľudovo povedané filcky sú iba ďalšie vši. Vieš si však predstaviť, kde uprednostňujú svoj pobyt. Zbaviť sa ich dá špeciálnym šampónom. Nepríjemnosti, ktoré to obnáša, ti fakt za to nestoja a tak je lepšie dať si bacha na to s kým a hlavne kde vlezieš do postele. Posledná tzv. Lahôdka je Demodex. Táto malá nechutná vec je niečo, čo máš na sebe aj v tejto chvíli. A bohužiaľ aj ja, aj on. Výskum dokázal, že Demodex sa nachádza na koži každého z nás. Tento červík s drobnými nožičkami žije na našich tvárach, kde sa živí odumretou kožou. Je síce neškodný, no zároveň aj poriadne nechutný, takže si daj bacha, nech si ho obzrieš poriadne, aby sa ti malo o čom snívať. A teraz tam dáš, vieš, na celú obrazovku ho dáš takého, aký je nechutný celý, aký je. Slovo káva sa v ústach vedcov skloňuje naozaj často. Raz vravie, že jej máme piť veľa, potom že ju nemáme piť vôbec. Je teda káva prospešná? Áno. Rozhodne má pre naše telo nespočetné množstvo benefitov. To tvrdí jedna z posledných štúdií. Avšak, je dôležité dbať aj na to, že ľudia, ktorí majú problémy so srdcom alebo s tlakom, by s ňou mali byť o čosi opatrnejší a vždycky sa poradiť či už s lekárnikom alebo s doktorom. V Južnej Amerike došlo k zásadnému objavu. Technológie idú neustále vpred a paradoxne toto nám umožňuje dozvedieť sa viac o našej minulosti. Vďaka novému spôsobu skenovania prišli vedci na to, že majská civilizácia bola omnoho komplexnejšia, ako sme sa doteraz domnievali. Nový skener dokáže odhaliť aj to, čo sa nachádza na zalesnených miestach, kam oko človeka nedovidí. Vedcom sa tak podarilo objaviť 60 000 nových majských nálezísk. Nitra nebude za bojnicami zaostávať. Tento rok naposledy ohromil Slovákov chodník korunami stromov. Teraz sa však opäť chystá niečo nové, a to na nitrianskom zobore. Pokiaľ miestni dostanú aj lanovku, o ktorej sa takisto šepká, že by tu mala vyrásť, bude to prekrásne spojenie výletu a kochania sa. Serena Williams sa ukázala v novej kampani, ktorá bojuje proti rakovine. Október je známy ako mesiac, ktorý sa snaží zvýšiť povedomie o rakovine prsníka. Polonáha Serena, ktorá je mimochodom v úžasnej forme, sa tak postavila pred objektív a odspievala časť hitu I Touch Myself. Nie je to prvýkrát, čo sa Serena stala stredobodom pozornosti médií a opäť si zaslúžila poriadnu dávku uznania. A teraz k sľubovanej novinke o novom YouTube kanáli. Interes spúšťa nový podcast. Budeš na ňom počuť mňa, ale aj mojich kolegov. Taktiež si ho budeš môcť vypočuť na Soundcloude a väčšine streamovacích služieb. Nájdeš ho samozrejme aj na našom webe a nový projekt sa bude sústrediť na aktuálne dianie vo svete, ako aj na iné špecifické kategórie. Nezaobíde sa to samozrejme bez tipov na film, Zero Based Lifestyle alebo na výlet. Pilotná epizóda bola vypustená už túto stredu, takže určite ju nepremeškaj a zamier na náš web, aby si ju pozrel. Link nájdeš v popise videa.
Žena z Tokia riskuje svoj život, aby pomohla krávam vo Fukushime, ktoré tu boli zanechané na pospas neblahému osudu. Potom, čo nastala nehoda, ktorej predchádzalo ničivé zemetrasenie a tsunami, umrelo na tomto mieste obrovské množstvo ľudí a s nimi aj obrovské množstvo zvierat, kravy nevynímajúc. Ich majitelia odmietajú nariadenie zákona, že ich majú popraviť a preto sa musia nájsť aj dobrí ľudia, ktorí sa o ne budú chodiť starať. Medzi ne patrí napríklad aj Tani Sakiyuki. Tá sem však nemôže chodiť na viac ako 4 hodiny denne, pretože by riskovala chorobu z ožiarenia. Dnešné video je na konci. Určite nezabudni čekovať aj naše štvrtkové video, náš strednejší podcast a môžeš sa tešiť na ďalšiu epizódu Kocky už v nedeľu. Takže dovtedy, ako vždy, buď smart, buď interes.